priateľov, aby sme nestratili financie, aby sme neurobili zlé rozhodnutia, ktoré potom ľutujeme, aby sme sa neocitli v situáciách, ktoré sme nikdy neočakávali, pretože život je jednoducho taký, aj ten najlepší priateľ môže mať vlastné zápasy a vlastné frustrácie a môže sa ti zrazu otočiť chrbtom. Stalo sa niekomu, že zažil sklamanie z ľudí? Za klamárov sa modlíme po zhromaždení. Bože, tí, čo nestili ruku, vieš. Nie nikoho, kto by niečo nestratil v živote. Nie nikoho, kto by nepovedal, že niečo by mi ešte chýbalo, niečo by som ešte chcel, aby som mal úplný, celistvý, plnohodnotný život. Pán Ježiš povedal, myslím, že je to v Jánovi 16:33, že na tomto svete budete mať súženia, budete mať frustrácie v inom preklade, budete mať zápasy, budete mať boje, budete mať akési sklamania alebo nedostatky, ale dúfajte, buďte v dobrej mysle, lebo ja som premohol svet kvôli vám. To je z Amplified, som si dovolil zacitovať z anglického prekladu. Ja som premohol svet, hovorí Pán Ježiš, kvôli vám. Ale pripúšťa, že na tomto svete budete mať súženia, budete mať zápasy, budete mať frustrácie, budete mať straty. Ale tvoj zázrak nie je v tom, čo si stratil, ale v tom, čo ti zostalo.